dnešnej časti magazínu Fresh si predstavíme mladého slovenského filmára, ktorý sa celkom otvorene pustil do témy, ktorá polarizuje spoločnosť. Ukážeme vám aj 99-ročnú starenku, ktorá svoje posledné roky zasvetila charite a začala šiť. Vítajte. Má neuveriteľných 99 rokov a posledné roky venuje charite. Pani Lillian Weber z amerického štátu Iowa šije šaty pre kresťanskú organizáciu, ktorá ich následne distribuuje africkým deťom. Zručná babička ich už vyrobila 840. Dúfa, že každé dievčatko v Afrike sa bude môcť píšiť šatami od nej. Volá sa Dominik Djord a má len 16 rokov. Svoje filmy nakrúca už od svojich 7 rokov a jeho prvým bola Alica v krajine zázrakov, za ktorý získal bronzovú medailu v súťaži Cinéma. A to ani zďaleka nie je všetko. Jeho nový film s názvom Different sa venuje často tabuizovanej téme homosexuality. My vám s ním prinášame rozhovor. Dominik veľmi rád provokuje a práve preto si vybral tému homosexuality. Jeho film Different získal na súťaži Cinéma 2013 prvé miesto. Chcel poukázať na to, že sa ľudia s inou orientáciou nemusia skrývať a môžu byť sami sebou. Keď sa film dostal na verejnosť, Dominik mal len 14 rokov a vyvolal obrovský rozruch. Film Different je vlastne o odlišnej skupine ľudí, ktorá žije medzi nami. Tvárime sa, že ju nevidíme a keď ju aj vidíme, tak sme na nich agresívni. A týmto filmom som vlastne chcel poukázať na to, že sú to ľudia ako my ostatní a treba ich rešpektovať. Tí ľudia sa pretvarujú a hrajú sa na niečo, čo nie sú. A to som práve chcel zobraziť vo filme Different tými bielými maskami, že proste skrývajú sa za tie masky a tvária sa, že sú niečo iné. No a v tom filme Different po tej uvoľnenej atmosfére tie masky im z tváre opadnú, lebo sú vlastne medzi svojimi a môžu sa naplno odreagovať, môžu sa zabávať, môžu byť proste voľní a môžu to cítiť tak, ako to fakt cítia. A práve to som aj využil, že som mal ešte v dobe, keď sa ten film vlastne pustil na verejnosť, som mal 14 rokov. A to by bolo strašný hluk a strašný poplák aj okolo v mojom okolí, že ako ťa to vôbec napadlo, 14 rokov pre Boha toto natočiť. Chce nakrúcať vážnejšie témy a chce ich nakrúcať inak, zvláštnejšie, hoci ako len je normálne. Ja chcem strašne vždy prekvapiť a chcem šokovať a nechcem už viac natáčať nejaké hlúposti, hej. Chcem sa venovať nejakým vážnym témam a chcel by som ich nakrútiť nejak zvláštne, nejak výtvarne, šialene, absolútne nejak obrazovo, štylisticky. Proste kadiako, len nie normálne. Mladý filmár má už dosť fantazijných a akčných filmov, ktoré sú všade okolo neho, preto vytvoril niečo umelecké a žánrovo odlišné. A kde čerpá inšpiráciu? Inšpiráciu čerpám určite z ľudí, tak ako z filmu Different. A vlastne čokoľvek, keď sa prechádzam po ulici, čokoľvek nejaký zvuk alebo nejaký vním, nejaký obraz, hej, ma dokáže osloviť natoľko, že som schopný vymyslieť nejakú krátku grotesku a keď sa do toho hlbšie vžijem, tak by som určite vedel vytvoriť aj niečo viac. Dominik by sa rád stal obľúbeným režisérom, ktorého filmy si diváci radi pozrú. A jeho najväčším snom je Hollywood. Mojím najväčším filmovým snom je určite dostať sa do Hollywoodu, usadiť sa tam a tvoriť tam. Cyklisti, pozor, aj vy sa obávate krádeže svojho dvojkolesového tátoša? Študenti z Chile prichádzajú s novinkou, ktorá mnohých určite poteší. Trojica mladíkov vytvorila bicykel, ktorý na prvý pohľad vyzerá celkom bežne. Jeho zamknutie však spočíva v originálnom triku, ktorý zostrojili priamo z kostry bicykla. Študenti by boli najradšej, keby sa ich bicykel začal vyrábať a predávať vo veľkom. Ide vraj o najbezpečnejší bicykel na svete. Niektorí muži vedia byť skutočne veľmi kreatívni. Holenie môže byť aj zábavné. Dokazujú to títo páni, ktorí si zo svojej hrude urobili plátno. Takto to vyzerá, keď sa do toho pustia.
Inteligentná žiarovka. Stačí pár dotykov a váš zdroj svetla sa zmení na stroboskop, ktorý je schopný zosynchronizovať sa s hudbou. Žiarovka Lumen mení farby, intenzitu svetla a dá sa zapnúť a vypnúť na diaľku. A to všetko pomocou vášho telefónu. Mladých talentovaných ľudí je na Slovensku veľa a ja som rada, že som vám jedného z nich mohla predstaviť. Ďalšia časť je za nami a my sa vidíme opäť o 2 týždne. Zatiaľ sa majte krásne a klikajte na tvnoviny.sk.